Lewis Hamilton je majstrom sveta Formuly 1. Dobrý večer. V posledných pretekoch sezóny v Abu Dhabi suverénne zdolal tímového kolegu Nika Rosberga, ktorý musel zápasiť s technickými problémami. Britský pilot Mercedesu si vybojoval druhý titul svetového šampióna v kariére. Zápas 26. kola hokejovej extraligy medzi Popradom a Banskou Bystricou priniesol okrem dramatického boja aj nepríjemnosť pre domácich Kamzíkov. Stretnutie nedohrala klubová ikona Ľubomír Bartečko. Ešte raz hokejisti zvolená, ale tentoraz skôr pohľad pre nás ženy. Hokejový výstroj a ľadovú plochu vymenili tvrdí chlapi za štýlové oblečenie na móle. Švajčiarski tenisti po prvý raz v histórii získali Davisov pohár. Takto vyzerala radosť Rogera Federera, keď vo štvrtom zápase rozhodol finále s Francúzskom výhrou nad Richardom Gasquetom 6-4, 6-2 a 6-2. Helvéti teda zdolali Francúzov 3-1 na zápasy. V kanadsko-americkej NHL bodovo explodoval Marián Hossa. Gólom a tromi asistenciami prispel slovenský útočník k víťazstvu Jastrabov nad slabúčkým Edmontonom 7-1. V 12. kole talianskej futbalovej série A SSC Neapol iba remizoval doma s Cagliari 3-3. Slovenský reprezentant a kapitán SSC Marek Hamšík odohral celý duel. Dnes pre vás máme až dvoch frajerov a tými prvými sú neuveriteľní badmintonisti. No a našim druhým frajerom je brazílsky bombardér Hulk v službách ruského Petrohradu. Akčný večer si na Markíze užijete vďaka skvelému Jasonovi Stathamovi vo filme Rally smrti. Tak všetko dobré a dovidenia.